podstate mám iba také stravovacie, že nejem už na obede, nejem mäso. Mám si iba cestoviny so syrom alebo iba rýžu čistú. A rád si potom pospím ešte pred zápasom. Ja mám svojho psíka, s ktorým trávim v podstate celé po obede. Stále keď príjem domov, ma tam čaká a idem som sa nejde na prechádzku. Mimo mesta sa snažím ísť, že by aj ona mala pohyb, lebo ona je aktívny pes veľmi. Ja mám orieška z útulku, ale je to miešanec kolie s vlčiakom či čo. Takže ona potrebuje veľa pohybu a ja rád chodím tak do prírody čistiť hlavu a neberiem tam ani telefón, nič, proste iba ja a pes. A tak vyzerá moje po obede. No tak ja som chodil na gymnázium Palohora v Michalovciach, ale s tým, že som od 16 rokov už bol pri mužoch v Michalovciach, tak som v podstate každý pol rok mal tie komisionálne skúšky. A ako nebolo to ľahké, ale s tým, že som bol futbalista a môj triedny učiteľ bol tréner v Michalovciach u dorastencov, tak on mi strašne pomáhal, aj riaditeľka školy nás športovcov podporovala. No neviem, či futbalový tréner, ale chcel by som byť niečo v tom zmysle ako výživový poradca, lebo to ma baví. Sám sebe variť a pozerať, čo berem, prečo berem, nejaké doplnky. Takže určite týmto smerom by som chcel ísť po kariére. Ja veľmi rád mám ryby. Strašne rád si robím lososa a k tomu špargľu a zemiaky. Ale taká klasika asi, čo na raňajky si spravím stále vajíčka, na iný spôsob sa snažím, aby to nebolo stále to isté. A najradšej mám asi tú rybu. Asi to, čo mi ide najlepšie, takže by som nejaká lososika spravil do zemiačikmi. A potom by som jedal palacinky nutelo. V Michalovciach sme mali z veľmi známych G52, to je gazdovská slivovica 52%, to bol názov našeho fanklubu. Takže na nich stále rád spomínam, lebo to boli super chlapi. Ale tak keď mám zhodnotiť ako objektívne, tak tu je väčší kotol a je tu väčší hluk určite ako v Michalovciach. Tak ja samozrejme, ešte som len vošiel do brany, tak už boli podpichovačky od majiteľa klubu Michalovec. Ale to len také za zrandy, že nie som paštekara také, ale to patrí k tomu. A veľmi rád sa tam vrátim. Zase, keď tam prídeme ďalší rok hrať, takže lebo ja, tam to funguje na princípe, že celý klub je taká ako rodina. Udomácnil som sa celkom rýchlo, lebo mi s tým pomohol David Hrnčar. Lebo s ním sa poznám tiež dlhšie, hrávame proti sebe už 4. sezónu v lige. No teraz sme vlastne spolu už. Takže on, Naďo Chovan, Vlado hneď prvý deň za mnou prišiel, že hoci čo potrebujem, tak mám prísť za ním. Ale aj zahraniční chlapci samozrejme prišli. Aj Majo a Bena prišiel, všetci. To mi strašne pomohlo, že som sa necítil taký, že som prišiel tu v podstate najmladší. A že som sa necítil vôbec utlačaný. Všetci tí skúsenejší hráči hneď prišli a povedali, že hoci čo potrebujem, mám prísť za nimi opýtať sa, jak to tu funguje, takže s tým mi pomohli veľmi rýchlo.